Dobrý deň, prajem všetkým. Asi úvodom mi náleží vám popriať všetko dobré k výročiu, vlastne k narodení nám fakulty. Veľmi ďakujem za pozvanie na takúto príjemnú a milú príležitosť, aj keď teda v týchto opatreniach. Sa veľmi teším, že sa nám podarilo predsa aj fyzicky zorganizovať, lebo všelijaké náhradné plány, ktoré by boli nejakým online streamom, by asi neboli tým skutočným zážitkom z tej architektúry. Aj keď vy ju zažívate ako zamestnanci a no, poťažmo študenti, alebo bývalí študenti a dnešní zamestnanci, poznáte ju, alebo myslíte si, že ju poznáte, ale len by som vás rád upozornil na nejaké historicko-architektonické kontexty s ňou spojené, ktoré vám možno dajú novú perspektívu nazerania na, na vaše dennodenné miesto zamestnania. Ja som teda z občianského združenia Archimera. Vlastne dlhodobo sa venujeme propagácii architektúry 20. storočia. S architektom Vladimírom Dedečkom mám veľmi aj osobnú skúsenosť. Spracovali sme projekt spolu s kolegom Petrom Salajom z oddelenia architektúry Historického ústavu Slovenskej akadémie vied v roku 2015, ktorý sa nazýval jednoducho Vladimír Dedeček práca. On sám vlastne seba považoval za robotníka architektúry, nie za tvorcu architektúry, čiže nepovažoval sa ako vedený talentom, ale skôr nejakou systematickou prácou, ktorú on veľmi detálne popisuje v tomto dokumente. A keďže vy ste matematici, fyzici, vedci, tak vám určite je systematická práca blízka. Možno, že práve kvôli tomu by to bolo zaujímavé, keď si nájdete čas pozrieť si tento dokument, ktorý je aj takto verejne zavesený na YouTube. Architekt Vladimír Dedeček nás žiaľ opustil v podstate ešte na začiatku pandémie. My ho ešte zastihli v dobrom mentálnom aj fyzickom stave, kedy bol schopný posunúť tento svoj životný príbeh, alebo teda skôr príbeh svojej práce, svojej tvorby, aj takto širokým a sám. Medzičasom sa stali niektoré jeho objekty aj národnou kultúrnou pamiatkou, ako napríklad Univerzitný kampus v Nitre. Teda tento areál zostáva tak trošku menej povšimnutý, aj vzhľadom hľadom na to, že to, čo vlastne vidíte v tom koncepte, ako ho on vlastne nakreslil iba teraz na tento A4, na týchto maličkých korkových doštičkách sa vlastne realizoval iba z nejakých 60%, povedzme. Na druhej strane sa jedná o jeho najväčší projekt, ktorý v živote realizoval, dá sa povedať. To, čo Petr len na začiatku hovorí, že, že z tých tvojich staveb by sa dalo postaviť malé mesto, v podstate by sa dalo postaviť veľké mesto a jediné malé mesto, ktoré naozaj reálne postavili, je mesto v Mínskej doline, keďže on vlastne bol taktiež autorom časti kampusu, teda ubytovacích kapacít v, ne, teda ďalej v minskej doline, teda tzv. atriové domky. Avšak ten koncept vznikal ako jeden celok v roku 19 1964. Celý ten príbeh kampusu v Mlinskej doline je o mnoho starší ako to, čo sa podarilo realizovať. Ostatne nás to dneska neprekvapuje. Vlastne tá naša generácia si už tiež uvedomuje, že mnohé úlohy, ktoré v spoločnosti vznikajú, napríklad ako sen o spojení Bratislavy a Košic s diálnicou, sú vlastne o mnoho dlhšie a, a všetky, všetky no, reči o tom, že ak to dokážeme spostaviť v podstate behom pár rokov, sú v podstate úplne Mimo, hej? Takže tá cesta v tejto našej krajine od strodu myšlienky nejakej či už inštitúcie alebo nejakej nejakej stavby častokrát presahuje naozaj generácie a teda príklad univerzitného mesta v Bratislave je toho dôkazom. Tento obrazok, ktorý vám ukazujem, je z architektonickej súťaže, ktorá bola vlastne realizovaná v roku 1941 počas vojenského štátu. Tedajší Tysov režim si dal vlastne za úlohu po teda tých veľkých megalomanských projektov, ktoré vznikali ako vo fašistickom Taliansku a fašistickom Nemecku, realizovať univerzitný kampus a keďže v tom čase hrad bol ruinou, plánovači vymysleli, že by sa tento Univerzitný areál mal realizovať práve v prostredí Bratislavského hradu a jedným vlastne z takých návrhov je napríklad tento od italianských architektov Ernesta Lapadulu a Adalberta Liberu s rektorátom na miesto Bratislavského hradu. Tie výhľadové perspektívy, kde by mohlo byť umiestnené, bolo viacej. Samozrejme, Bratislava v prvej polovici 20. storočia vyzerala úplne inak ako dneska. Celé mesto v podstate v jeho súčasnej mestskej štruktúre bolo viac menej realizované až po vojne so všetkými sídliskami a okrajovými štvrťami. prostredie, kde sa dneska nachádzame, čo je prakticky v pešej dostupnosti od centra, za 15-20 minút ste celkov dobrou chôdzou vlastne túto priamo pod hradom. V tom čase to v podstate bola naozaj rurálna oblasť na úrovni možno Horných Orešian v princípe malej vinárskej oblasti a teda aj miesta, kde sa nachádzame dneska, tu boli pokryté vinicami a malými zahradkami. A preto už v tých prvých fázach plánovania mesta v 20. rokoch bolo toto územie predurčené ako perspektívne na dotvorenie univerzitného areálu. Ako viete, vlastne dnešná fakulta telesnej výchovy a športu na Lafrancony je vlastne funkcionalistický objekt od architekta Klementa Schlingera, ktorý postavil v roku 1928 ako študentský internát. On bol potom transformovaný na fakultu, ale v podstate je to internátny objekt. A vlastne v podobnom duchu v tzv. Tých starých Lafrancony pozemkoch, čo boli aj tieto vlasti, kde sa nachádzame, aj na ktorej vznikla botanická záhrada. Vlastne tam sa mali postupne realizovať vlastne nové pavilóny pre Bratislavskú univerzitu. Univerzita Komenského vznikla v roku 1919, ak sa nepletiem, bola umiestnená do budovy, ktorá sa stávala na Šafarikovom námestí ako komoditná burza, ale vlastne už predtým, ak ju stihli dokončiť, vlastne bol jej účel zmenený na uh, sídlo univerzity, ktoré vlastne do dnes váš rektorát. Uh, potom v postupe času, uh, vidíte, to sú tie plány vlastne uh, v Mlinskej doline, tu je La Franconi, vlastne neexistuje vôbec uh, diálnica, všetko bolo vlastne iba ako taký rurálny priestor, vidíte vinice, uh, riadky a tuto boli vlastne navrhované nové pri UK, fakulta. Uh, toto je z 50. rokov, uh, taký vlastne návrh, takže má takú tendenciu vlastne robiť takú pavilónovú štruktúru vlastnú v dobe vlastne socialistického realizmu trošičku. Dekan Prírodoveckej fakulty Univerzity Komenského už v 53. sa komunikuje s poverníctvom o potrebe zriadenia nových priestorov. V tom čase, vlastne na začiatku 60. roku bolo 32 pracovísk Univerzity Komenského v 25 lokalitách po meste. Čiže vlastne všelijaké malé objekty, dodnes ešte niektoré vaše fakulty partnerské v rámci Univerzity Komenského sú roztrúsené na takých maličkých miestach, ktoré sú naozaj že nejaké historické domy v strede mesta. Avšak teda vzniká už v tých 60. rokoch tento plán centralizovať celú Univerzitu Komenského, teda vrátanie tých fakult, ktoré tu dodnes nesídlia, do Mlinskej doliny. A teda hlavný, kto je teda týmto strojcom, je profesor Vojtech Filkrom, rektor Univerzity Komenského medzi rokmi 1962 až 1965. Počas jeho rektorátu sa v podstate udiela táto architektonická súťaž, ktorá nebola otvorenou anonymnou architektonickou súťažou, ale bola vyzvanou architektonickou súťažou, keďže sa jednalo o veľmi nadlimitnú zákazku. Ministerstvo pre výstavbu nariadilo z Prahy, že nemá byť organizovaná architektonická súťaž, ale majú byť oslovení architekti. Vladimír Dedeček bol jedným z týchto architektov. No a toto je konkrétne návrh práve Oldřicha Černého. Jeho vlastne koncepcia internátov v Šmlinskej doline Uh, vidíte, že v podstate jeden z tých pavilónov sa aj realizoval, to je tzv. štúrák dnešný uh, a malo ich takto byť pôvodne viac podľa tohto plánu. Je veľmi zaujímavé sledovať, že vlastne z tej súťaže sa niektoré výsledky tak parciálne zobrali, napríklad od Oldricha Černého, vlastne tento, tento koncept internátu, ktorý ale vlastne už hneď po postavení sa zavrhol ako nevhodný veľký monoblok, ktorý je vlastne problematický výšková budova pre študentov a tak ďalej, asi aj dodnes robí veľké starosti. Takže vlastne potom sa začala presadzovať tá koncepcia od architekta Vladimíra Dedečka, vlastne s výstavbou pavilónových atriových domčekov, ktoré mali tvoriť vlastne okolo celého centra v študentského mestečka v Mlinskej doline. Tam dokonca bol plán, že cintornín v Slavičom údolí bude vlastne celý premiestnený a že sa medzi ním stane vlastne nejaký nový mestský študentský park, ktorý, ktorý, vlastne prepojí tú časť, kde sa vyučuje, s tou časťou, kde sa býva. No, toto je vlastne návrh od architekta Kušnír Slameň a a profesor Lacko, čiže vl vlastne vidíte, ako mohol vyzerať inak e, váš areál. E, pričom teda hovoríme stále o veľmi kvalitnej, taktiež kvalitnom návrhu, ktorý skončil vlastne s architektom Dedečkom druhý. No a toto je návrh od architekta Dedečka, v tom čase teda, ako ho prezentoval v rámci e, tejto súťaže. E, vidíte, že v podstate to je dosť ďaleko od toho, ako to vyzerá dnes. V hrubých rysoch áno, ale to, je, čo vlastne prínosom architekta, je naozaj, že on pochopil ten terén najlepšie z tých tímov, aj to kompozičné smerovanie, kde vlastne to karton de gumanum rieši do toho kríženia nie v nejakom kompozičnom centre, ale ho vlastne asymetricky vyosuje vlastne na roh, kde je vlastne dneska križovatka Karloveskej a či teda Botanickej a Mlinskej doliny. A to je to miesto, ktoré vlastne nedávno tam bol, vzniknú, vznikol, ten, si dovolím nešťastný pavilón vedľa prírodovedskej fakulty, lebo to bola tá priestorová rezerva, kde sa mal realizovať centrálna univerzitná knižnica s dekanátom, čo je vlastne tá výšková budova, ako vidíte, už naznačenú tu, ktorú vám ešte za chvíľku ukážem. No a toto je teda návrh, ktorý, ktorý prichádzal vlastne ako rozpracovanie ďalších fáz. Vidíte, že sa postupne zahusťoval, lebo tá chuť univerzity počas tej Pražskej jary začala veľmi, veľmi narastať a, a začalo sa teda hovoriť, že pôvodný plán bol uh, postaviť univerzitné mestečko pre uh, 10 tisíc študentov. Už počas uh, súťaže sa to začalo uh, vlastne troška, relativ, uh, troška nafúkovať na 15 tisíc a vlastne potom, keď videli, že kam sa to smeruje, tak dokonca ten posledný plán bol až 25 tisíc študentov. To znamená, že sa mali sústrediť všetky, všetky pracoviska Univerzity Komenského do, do tohto centra kde mali byť všetky fakulty, vlastne nedostávaná fakulta telesnej výchovy a športu, čiže vlastne s prilahlými športoviskami, ktorá mala byť vlastne za touto našou fakultou ešte viacej smerom k cintorínu a teda vzpomínaná fakulta vlastne tých papírových katedier, jak to on nazýval, čiže filozofia, právo, vlastne tieto dve fakulty z výškovej budove spolu s dekanátom a hlavne Aula Maxima, ktorú vlastne vy momentálne vôbec nemáte v tomto areáli. Takže Aula Maxima teda ako hlavné ceremoniálne miesto vlastne pre obrady univerzitného života spolu teda s nejakou meskou Agorou, nejakým fórom, ktoré vlastne prepája tieto všetky fakulty dokopy. Veľmi zaujímavé bolo, jak architekt Dedeček vlastne v tom svojom samotnom návrhu uvažoval o univerzitách aj ich rozmiestnenie v rámci areálu, lebo presne považoval vlastne aj tú logiku tých jednotlivých vied, ktoré sú si vlastne v niečom veľmi vzdialené, ale vlastne sú vnútri prepájene nejakou logikou uh, uvažovania. Uh, a teda považoval za univerz univerzálny, uh, a matematika bola vlastne ten univerzálny komunikačný jazyk pre všetky vedy tak preto ju postať vlastne do stredu na vrch toho celého areálu. A teda od Karloveskej ulice, a teda botanickej, umiestňoval prírodovedecké fakulty, ktoré sa otačajú na juh do prírody, do, do, Dunajskej krajiny. A v fakultu, dneska sa nazýva informatika. ale v tom čase teda mala názov elektrotechniky a informatiky, tak? Čo ani není súčasťou Univerzity Komenského, je to súčasťou v tom, v tom čase SVŠT, Vysokej školy technickej, dneska na STU, ale dôvod, prečo vlastne táto aj keď nie súčasť Univerzity Komenského bola situovaná do areálu v Mínskej doline, bol ten, že práve pavilóny fyziky a matematiky mali spolu s, s, s fakultou elektrotechniky a informatiky zdieľať vedecko-výskumné pracovisko výpočtového strediska, ktoré dnes vlastne stojí, aj keď sa už nefunguje ako výpočtové stredisko, pri matematickom pavilóne a nedostávaných pavilónov urychlovača častíc a generátora prvkov, reaktora malého pokusného, ktorý sa vlastne nikdy nerealizoval, Mali tieto fakulty vlastne toto pracovisko sdielať a, a komunikovať. Takže a už to potom veľmi začalo detailne fungovať v logike už koncipovania priestoru a prevádzky, práve tým, že si rozkresoval vlastne tie jednotlivé pavilóny cez konštrukčné systémy. E, to sa nezdá, ale vlastne v týchto objektoch sú, sú veľmi varia, variované e, rozpony medzi, medzi, stĺpami nosných konštrukcií. Používal vlastne základný modul 6x6, ktorý bol preferovaný e, aj vlastne ministerstvom a stavebnou produkciou, ale vlastne on do toho prinášal dokonca nové rozpony, ktoré boli až 7,2 na 7,2, čo sú akože veľmi pekné dimenzie, ktoré umožňovali jednak e, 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 sitovanie prednáškových sál, ale aj nejakých iných laboratórnych, ľahkých laboratórnych zariadení. No a vlastne tieto rôzne škály, ktoré sa naozaj menili v desiatkach centimetrov, ale zásadne vlastne v tých moduloch menili prevádzkové schopnosti tých priestorov, tak ich vlastne v tých objektoch častokrát vlastne všetky štyri napríklad alebo päť rôznych modulov kombinoval a vytvoril vlastne veľmi logický systém, ktorý aplikoval na všetky fakulty, ktoré teda boli realizované, s výnimkou teda elektrotechniky a informatiky, nakoľko tá nebola realizovaná architektom Dedečkom, aj keď v istej urbanistickej štruktúre, ale robil ju architekt Kančev, nakoľko Jak povedal architekt Dedeček, vlastne on vyhorel pri tejto stavbe. On vlastne bol odtiaľto vypudený. Už potom v, normalizačn v normalizačnom období jednak vedením fakulty, ale aj priemyselnej produkcie, ktorá vyvíjala na neho enormný tlak na kvalitu stavby, s ktorou on nesúhlasil a teda nakoniec teda vlastne ten projekt opustil a dostal ho architekt Kančov. Takže to je vlastne ten smutný príbeh toho celého. Tuto vidíte teda ešte tú krásnu situáciu toho urbanistického plánu, tak ako ho navrhoval architekt Dedeček. To je vlastne, vidíte, že do toho, keď prichádza ešte tá televízia v Mlinskej doline, takže to už dáva taký krásny vlastne zmysel. Ten cintorín, ktorý vlastne je tu, nakoniec teda nebol premiestnený, zostal tam, ale v podstate on ho považoval architekt Dedeček za pokračovanie parku taktiež nerealizované centrálne námestie, to s študentským klubom, aj so, so, so sálou, športoviskami, vlastne nič sa z toho nerealizovalo. Takto mohol vyzerať univerzitný kampus, ktorý mal úplne kvality, v podstate MIT alebo podobných zariadení. Ako vidíte, že to je naozaj, že, že ak máme tendenciu vnímať niečo, čo je vo fragmente realizované, nevieme si predstaviť jeho, ten jeho potenciál. Samozrejme, dneska není možný návrat späť. Mohol by byť, keby sa zorganizovala nejaká architektonická súťaž, ktorá by dala víziu, jak ten areál možno v súčasných podmienkach aj vzhľadom na jeho historickú a architektonickú kvalitu nejako dohodnotiť, alebo teda zhodnotiť, prehodnotiť ale teda myslím si, že sme od toho ešte ďaleko. Toto je vlastne ukážka skice od architekta Dedečka, kde vlastne rieši to postupovanie vlastne tých, tých prechodov, tých fóriem, ktoré je čiastočne u vás na fyzike, ale teda predovšetkým na prírodovedskej fakulte, kde je vlastne v terénnych zlomoch realizovaný celý ten objekt. No a toto je model rektorátu aj s aulou Maximou, ktorý teda nebol realizovaný. E, ako viete, po roku 70 vlastne si sa tá univerzita rozhodla, že zostane v centre, že nechce ísť do tohto periférneho prostredia, e, čiže si vlastne nechala fyzik, e, e, právo a filozofiu v centre. Za právnickou fakultou a za starou toho komoditnou burzu sa postavil pavilón od architekta Karfika, e, čiže vlastne už aj dneska ten nápad, ako keby preniesli fakulty do Mlinskej doliny, je v podstate Ťažko realizovateľný alebo ťažko predstaviteľný, aj keď by samozrejme o mnoho iným spôsobom ovplyvnil fungovanie celého priestoru. No a čo je teda aj dôležité v tom povedať, je, že, že ono to troška súvisí, že ten plán stroskotal potom v 68. ostatne ako veľmi veľa iných vízií sociálneho, hospodárskeho a kultúrneho rozvoja v tejto spoločnosti alebo teda Československej federatívnej republiky. Avšak jeden aj z tých argumentov, prečo tá centrálna moc už nechcela nejakým spôsobom dovoliť, aby sa tento plán realizoval v plnej miere, bola vlastne nejaká obava z prílišnej koncentrácie inteligencie v jednom území, v podstate nejakého univerzitného mestečka. Takže tam potom už panovala aj taká stratégia rozdieluj ja a ktorá sa celkom teda asi aj o, uchytila tejto spoločnosti. Veľmi pekný pohľad na tento model. Možno tento pavilón vám je známy, to je matematika. To je výpočtové stredisko spomínané. To sú auly, fyzika 1, 2, fyzika 3 nedostávaná a teda Prírodovedecká fakulta a ten rektorát. No, asi si môžete troška aj predstaviť už teraz úplne iný charakter toho územia, keby takto bolo realizovaný. Dneska má zase inú kvalitu, je, je v podstate univerzitným kampusom v prírode, tak si ho v podstate aj Univerzita Komenského nejako už začala v tom čase 60. rokov aj prezentovať, teda 70. počas normalizácie. Že to budú také tie prírodné vedy, sa to budú takto v, tom, v tom, tej záhradke akože nejako rozvíjať. Ale naopak, toto je naozaj, že meský, toto je veľmi silný meský koncept, ktorý je ako nový most vo Západných Čechách, alebo, alebo Považská Bystrica, ako nové navrhnuté mesto kompletne v krajine, so centrálnym námestím, aj s, so službami vlastne malým obchodným zázemím, a teda samotnou administratívou ako hlavným kontrapunktom celého priestoru. Ale teda, aby tá automatizácia vlastne tých veľkých komplexov fungovala čo najviac, tak vlastne mal tú logiku, že vlastne tie sklomozajkové plochy na horizontálnych povrchoch, ľahko, svetlomodré, ktoré vlastne už ani nie sú nikde vlastne viditeľné, červená sklomozajka vlastne zo spodu, čo sa vám podarilo na tejto fakulte pri rekonštrukcii celkom dobre zachovať, je aspoň tá farebná škála, ktorá vlastne je tou logikou toho priestoru. Potom zároveň delenie okien vlastne v tom, v tom systéme, ktorý je veľmi dôležitý pre, tu, pre vlastne aj prúdenie svetla do interiéru a vytváranie nejakých vlastne rastrov na podlahe pri osvetlení priestoru. Pri tej prechádzke, keď sa ide o matematiky, je to také celkom pekné vyvrcholenie, lebo naozaj tento priestor nástupu na fyziku je mimoriadne vytvárne riešený práve so vstupom architekta Jaroslava Nemca. A vidíme to teda najmä na, na tom, že sa nám tu pekne zdvíhajú plochy do nejakého viacúrovňového vnímania priestoru, čiže od vstupu až vlastne po takýchto veľmi zvláštne riešených rampách, ktoré sú v podstate proti všetkým technickým normám a, a, a bezpečnosti, ale teda verím, že sa tu nikdy nikomu nič nestalo. Každopádne vidíte vlastne vstupy do, vyš, do vyšších úrovní, vlastne schodiska, nalavo do fyziky. A teda my sme v pavilóne fyziky 1, čiže tu máme vlastne schodisko, ktoré ide rovno hore. Čiže tie krásne plné plochy, architekt, dedeček vlastne nikde nepoužívali, ani s architektom Nemcom vlastne perforované zábradlia. Všade vlastne vidíme, že sa tie ramené schodiska v nejakých motách, kubatúrach, vlastne sochárske, tak zdvíhajú do, do, výšky. No a potom vlastne náležite k tomu pristupoval architekt Jaroslav Nemec aj pri komponovaní podhladov. podhľadov. Nikdy nepoužívali priame svetlo. Všetky tie podhlady ktoré tu sú riešené, sú vlastne riešené na na odrazové svetlo, čo znamená, že pod tými maličkými kazetkami boli vlastne reflektory alebo žiarovky, ktoré mali osvetľovať vlastne tie medzi trámy a vlastne ten strop mal svietiť. Čiže nie akoby zo stropných telies, tak už máte vlastne vydoplnené tu, ale práve takým tým nepriamým osvetlením. Plus teda tú samotnú mikroklímu priestoru vlastne mali dotvárať tie spomínané tropikány. Problém tých tropikán bol samozrejme ten, že to svetlo, aj keď si teda predstavovali, že aj na južnej strane vlastne nedosa nedosahuješ do tej hĺbky v podstate nejakých 15 metrov kde tie rastlinky, aspoň tak ako ich odtiaľto vidím, neprospievajú úplne najlepšie. To isté vlastne vidíme, že to, ten, ten južný, to južné svetlo vlastne už vrhá aj ten tieň do interiéru, vlastne cez to tradičné delenie, ktoré architekt Dedeček takto používal vlastne v takom diagonálnom rytme. Tie pôvodné okná mali vlastne ešte predsadku, ktorá vlastne vychádzala vonku, bol taký hliníkový, asi 15-20 cm dlhý taký prevís, ktorý vlastne bol akoby dodatočné tienenie pri južnom letnom slnku. No, architekt Jaroslav Nemec vlastne riešili, a to je vlastne, to vidíte, všetky tie vaše fakulty, ktoré máte aj prírodoveckú fakultu, aj tu, vlastne majú tieto charakteristické interiéry, chodieb, kedy vlastne priečky medzi laboratóriami, alebo teda dokonca aj kanceláriami alebo kabinetmi sú neni riešené vlastne i murivom, ale sú vlastne vstávaným nábytkom. Že tu sú vlastne kilometre chodieb, ktoré sú vlastne robené kompletne s nábytkom. Mimoriadne nákladná vec. Dnes, keby ste to dávali robiť stolárovi, tak možno to bude stať rovnako ako hrubá stavba celého objektu. Sú v nich aj integrované rozvodné skrine, ventily, proste všetky tieto infraštruktúrálne veci, ktoré vlastne to budovou prechádzajú z hora nadol. Aj čo som už načrtol vlastne pri tom usporiadaní toho celého areálu, tej urbanistickej mierke, kde je dôležitý prvok komunikácie medzi katedrami nejakých vedných logík, aj že tá matematika je v strede, tak vlastne komunikácia je tá základná vec, ktorú dedeček využíva vo svojich projektoch a ktorá je vlastne najväčším takým nepochopeným aspektom jeho tvorby. My sa momentálne nachádzame na vnútornom atriu, ktoré nikdy nebolo realizované ako strešná terasa alebo záhrada, aj keď vlastne vidíte tu načrtnuté vlastne telesa, hej, že, že, v podstate nie len teda samotné tieto strechy, ktoré boli inak vynikajúco riešené aj vlastne na šetrenie nákladov, nakoľko sa pod nami nachádzajú, neviem čo je teraz pod nami, možno nejaké laboratórium. Každopádne vlastne na tom druhom, na fyzike 1, sa nachádza strecha prednáškových sál, takisto je to vlastne na pavilónoch prírodovedskej fakulty. No a tieto strechy vlastne mali slúžiť ako rozšírenie pracovného prostredia. To, čo sa dneska tak mimoriadne presadzuje, máte normálne, že moderné kancelárske budovy, ktoré hovoria, že zoberete si laptop a idete si pracovať proste na strechu, dostávajú za to prickerové ceny e, architekti, alebo teda aj ocenenia za súčasný prístup. A toto vlastne vzniklo už v roku 1964 ako myšlienka, že vlastne všetky tieto priestory, ktoré sa tu nachádzajú, sú komu tým komunikačným prepojením, že e, študenti, alebo teda hlavne pedagógovia, vedeckí pracovníci nesedia vo svojich kabinetoch, ale vlastne sa stretávajú na takýchto miestach, kde vlastne spolu diskutujú a prinášajú vlastne nové vedecké poznatky. Takisto vlastne týmto štýlom mali fungovať tie ochodze, tie priebežné balkóny, ktoré sa nachádzajú na južných priečeliach pavilónov fyziky a teda hlavne na, na pavilónoch prírodovedskej fakulty, kde taktiež vlastne mali akoby fungovať akoby nejaké horizontálne vzdušné ulice, kde vlastne by sa tí ľudia mohli stretávať. A to je vlastne napríklad aj príbeh týchto striek, ktoré dneska vlastne v 21. storočí v, v kontexte opatrení pre klimatickú zmenu by vlastne mohli byť s novým potenciálom pre rozvoj fakulty, vlastne, že by sa mohli zazeleniť tak, ako boli myslené už v tom pôvodnom projekte v roku 1964. Fakt je, je až vlastne zaujímavé si tak spomenúť, že to už je v podstate 56 rokov. Že to už v podstate čo sme tu väčšina, tak e, sme ešte ani neboli na svete, keď už vlastne vznikol koncept tejto budovy, ktorej sa dnes nachádzame. A ja si dovolím tvrdiť, že je stále nadčasový a že môže vlastne byť veľmi dobrým perspektívnym priestorom aj pre, pre budúci rozvoj. Len sa treba nad tým nejako vrátiť možno späť. Nachádzame sa už vlastne na najvyššom poschodí pavilónu fyziky. Zároveň je to najvyššia časť pravdepodobne celého areálu, lebo pavilón matematiky je troška nižší na podlažnosť ako pavilón fyziky. Tuto presne za nami sa nachádza tá priestorová rezerva, kde mal potenciálne vzniknúť pavilón fyziky ako výškový, tuším až 8 alebo 9 poschodový objekt, ktorý sa teda nerealizoval. Tu sme vyšli kvôli tomu, že vlastne túto pod nami, alebo tuto, na tomto poschodí je pavilón astronomie, a že to je vlastne takáto strašne vtipná hra. Vyťahová šachta, že je obložená sklomozajkou, ktorá vlastne pripomína nočnú oblohu. Že je to vlastne taká úplne, že... Taký joke. Akože to v podstate... Ne ne nemá... Nešelí ste si to, no? Lebo ono... Nikde, nikde, inde v celom areáli to vlastne není. Tá farebná kombinácia je vlastne veľmi dôležitá v dedečkovej práci, lebo je to vlastne farebný kód, ktorý používa, ak som spomínal, že na tie podhladové časti tá červená a na frontálne časti vlastne svetla. Že vlastne to je ten farebný kód, ktorý môžete vidieť aj v iných stavbách, jo. takže by ste mohli spoznať takto hoci keď aj inú dedečkovú stavbu, nielen v ktorej sa nachádzame teraz. Tak ako aj pri tých iných interiéroch, na tých spojovacích chodbách, prípadne v laboratóriách, aj vlastne tu vidíme tú prácu toho tandemu architekta, dedečka a Nemca. Vyriešili celkom veľmi šikovne tie trubky, ktoré idú z hora dole, to sú teda radiátory. Tie panely, ktoré na nich sú, tak boli opäť z druhej strany podsvietené, to znamená, že vytváralo toto svetlo, ktoré prúdilo vlastne do boku. Problém učební, či už na základných školách alebo na vysokých školách, proste vždy je problém osvetlenia. Osvetlenie je ten hlavný prvok, akého šetriť zrák a robiť príjemné prostredie na štúdium. O, opäť tieto vrchné výstiehy už nahradili teda týmito zvesenými svetlami, ale pôvodne teda boli opäť rozptýlové svetla. Viem si predstaviť, že to možno nefungovalo úplne dokonale, že práve pri tých slabostiach, jednak energetická náročnosť sa začala potom riešiť. Tie stovkové žiarovky, ktorých boli stovky, sa nikomu nechcelo meniť alebo boli vypalené. Žiarovky zase nevytvárali také silné svetlo. Dneska už máme zase iné technológie, takže sa v podstate tie veci riešia už zase inak. To isté vlastne sa kritizujú vlastne tieto lavice, ktoré sú vo všetkých zasa- z prednáškových miestnostiach vlastne z tohto tvrdého dreva. Študenti na tom asi nie veľmi radi sedávajú na, na dlhších cvičeniach. Každopádne treba si uvedomiť, že že aj vlastne pri tých, pri tých zariadovaniach tých objektov to boli tak obrovské investičné a organizačné náklady, ktoré sa veľmi ťažko organizovali. Ale tá, tá sklomozaika, čo bol teda jablonecké sklárne, ktoré mali spolu veľmi niekoľko desiatok prevádzok v rámci Severných Čiech a vyrábali naozaj veľkú škálu sklenených produktov od tabulového skla až po vlastne cez bižutériu, až po vlastne stavebné materiály pre stavebníctvo, ktoré boli aj táto spomínaná sklomozaika, ktorá bola primárne vlastne exportným artiklom v spoločnosti Ablonex bol ten jeho hlavný motív na to riešenie fasád boli mozaiko, sklomozaiky, ktoré bol problém zohnať, nakoľko nech nich vyrábali iba Jablonex a boli určené na export na to, teda, aby ich mohli vôbec v takom obrovskom množstve, to sú tisícky metroštvorcových, ktoré sa tu proste uh, použili. Hej. Keď si zoberiete dneska si idete kúpiť sklomozaiku do kúpelky, do sprchového kutu, ale akože vtedy akože naozaj, že tisícky metroštvorcových, že museli platiť uh, vlastne extra uh, smeny, aby to nemuseli platiť v devízach. To znamená, že normálne v rámci nákladov na stavbu sa platili, sa platili, alebo teda, jak architekt Dedeček hovorí dokonca, že on z vlastných odmien ako architekt stavoprojekte vlastne kompenzoval vlastne tieto výrobné, nadpráce v štátnych podnikoch, ktoré dodávali materiál pre stavby. Nie je to jednoduchá práca. Vlastne pracovať s materiálom potrebuje to nejaký úmaj, nejaký cit. Vlastne zladiť to, aby to bolo dobré. Ten materiál je pre každú stavbu charakteristický. A tak, ako bolo vlastne pre tento komplex charakteristická je tá fasáda. Iným spôsobom sa chová v odraze svetla, počas zmeny dňa. V podstate to, čo sa momentálne u nás všade preferuje, ako je tie kontaktné zateplovacie systémy s omietkami, to je vlastne veľmi fádne. nedokáže vôbec pracovať so svetlom, tá fasáda. Ona je podstate stále taká plitká. Hej. Na rozdiel tých sklomozajek, keď sa vedelo odraziť slnko, tak naozaj zrazu ten dom tak keby ožil. A možno to príde ako strašná banalita, ale myslím si, že čím menej budeme mať takýchto skúseností v tom verejnom priestore, tak nám to bude vadiť viac a viac. Takže toto je vlastne teda ten pavilón matematiky. Ak ste spomínali, aj vlastne najstarší, lebo bol ako keby ten prioritný, ktorý sa stával a stával sa vlastne od kopca z hora dole. Čiže to je vlastne podľa toho pôvodného projektu z roku 1964. Je to veľmi zaujímavé priestorovo riešené, že keď pri tých ostatných pavilónoch už vidíme nejakú takú typizáciu tých modulov, tak tu v podstate je ešte taký nejaký pokus o nejaké atypické riešenie vlastne dispozície, kedy nám tie posluchárne týchto akvárií vlastne troška ustupujú a tá chodba sa zužuje kvázi v takej nejakej dynamike pohybu študentov, že takej tej dynamickej krivke, že keď máte akože prvých 5, tak ten rozplitový priestor pre tých študentov, ktorí vychádzajú alebo vchádzajú do musí byť väčší ako pri tých posledných, kde už idú iba tí, ktorí zapohybujú v tých jednotlivých akváriách. Ale je náhodou veľmi sympatické, aj keď tu je zakrytý ten pohľad, že, to je vlastne taká tá veľmi zaujímavá, ja to aspoň bavilo aj vtedy, keď som sem chodil, vlastne sledovať, čo sa deje vo vnútri v tých prednáškových miestnostiach. Vyči, že, môže... že, že, No, takže vidíte, takže o tých zelených atriách, tak ďakujem, že aj ste kolegovia povedali, že, teda, že, sa to užíva aj prakticky a to je presne ten dôkaz toho, že to má význam, že to nie, nie je vôbec zlá myšlienka vlastne má takéto priestory, ktoré sú vlastne polovereným priestorom, je to vlastne váš priestor pre ľudí, ktorí tu pracujú, vy si ho nejakým spôsobom viete manažovať a viete ho aj sdielať, viete mu určiť pravidla, ale hlavne ho viete využívať bez toho, aby ste sa cítili vyrušovaní. A dneska naozaj, keď každý máme počítač alebo dokonca už aj väčšinu, väčšinu vecí vieme urobiť pomaly z telefónu, akože sedieť v kancelárii e, sám, uzavretý, už vlastne nikto nesedí medzi kopu papierov, stále menej a menej, dokonca aj knih používame, alebo čerpáme proste e, články z centrálnych e, databáz a stále viac a viac sa hovorí a to vlastne bolo akoby aj problém modernizmu, ktorý teda, že mu chýbala tá zložka komunikácie, že to je akoby stále tá vec, ktorá je akoby otrhnutá od architektúry, že architektúra sa veľmi zafokusovala na funkciu a napríklad riešila hrozne prevádzkové slučky a, a typológie, ale že zabudla vlastne na to, čo je vlastne najdôležitejšie v ľudskom živote a že to je vlastne komunikácia medzi ľuďmi. Ona samozrejme vytvárala kom, priestory pre komunikáciu a veľ, veľké respíry alebo aj tie chodby, balkóny, len vlastne v tom prevádz, tej, tej ťažkej dogmatickosti prevádzky, čo vlastne sme svedkami aj tu, vlastne boli tie veci zabudnuté alebo nevyužívané alebo nedotiahnuté. A to je vlastne vec, ktorá je podľa mňa veľký dlh v nás voči modernizmu a čím ideme viacej na západ, takýchto univerzitných kampusov je v každej európskej krajine. Tiež ich stávali v 60. rokoch, ako sme ich stávali my, tiež sme ich stávali najlepšie, ako sme vedeli podľa tých vzorov, áno. Aj napriek tomu, že architekt nebol v Brazílii a nebol vo Francúzsku, tak vedel, že také domy sa tam stavali, lebo časopisy alebo proste referencie a postavili ich proste najlepšie ako vedeli, tak aby vyhovovali tým najväčším medzinárodným štandardom, ale to už je vlastne naša neschopnosť, že ich neviem používať tým štýlom, ako ich používajú oni. A to je napríklad veľmi zaujímavé, fakt odporúčam, keď cestujete, choďte sa do takých miest pozrieť, že ako sú, ako sú využívané a ako sú udržiavané a pritom ich vlastne majú rovnaký rodný list, len majú proste iný prevádzkový modul. A to zrazu človek má až takú ľútosť nad tým, lebo pozná, ako ja ako architekt poznám tieto miesta a viem, že by mohli fungovať úplne rovnako to je vlastne veľmi dobrý znak toho, že vy si vytvárate vzťah k tomu miestu. Že, že, a že vlastne žijete v meste. Lebo to je, to vlastne historka je spojená s, so životom v meste. Ona nevzniká na dedine, vzniká v meste. Vzniká s tým, že sú tam nejaké, nejaké kuluárky, kuloárky, nejaké fámy, hej, meské. A to je, to je, vlastne iný vedný odbor sa tomu venuje. E, nejaká antropológia, ktorá skúma tieto fenomény. Ale bolo by veľmi zaujímavé už niekto, keby si urobil aj dizertačnú prácu na tému e, legenda v prostredí Blínskej doliny. A kde vlastne dá Naozaj sa stále viac a viac stretávam. Ja sa na nimi pousmievam, lebo mi prídu vtipné, ale keď si človek uvedomí ich hĺbku, tak je to možno, že naozaj s dobrým znamením, že, že vy ako obyvatelia tohto mesta univerzitného vlastne máte nejaký vzťah k tomu miestu. A ja sa len budem tešiť, keď si ten vzťah budete budovať aj v novej perspektíve a napríklad vo vzťahu k architektúre a jeho kvalitám a že budete snívať o lepšom meste, v ktorom žijete a s tým, že to bude vlastne to vylepšené mesto, v ktorom ste. Nie úplne nové, lebo to je utopia, hej? to vieme. A nie len metaforicky, ale aj fyzicky. Takže ja vám ďakujem. Ja vám ďakujem.